takže dneska není ocko doma, tak proste ja akože budem všetkých dabovať ako i ja. No tak vlastne ospravedlňujem sa za toto a ak ďalšíkrát ocko nebude doma, tak prehrám tento zvuk. Počkaj, autobus na nás! Počkaj! Takže, bábätko Ivy ide prvýkrát na autobus. Bip, hi. Zapácajte sa. Pozri sa, Ivy, to vyzerá, ako keby sme ten autobus šoferovali. Bip, pozrite sa, ideme. Bábätko Ivy ide zaspať, lebo to ten autobus mu urobil zaspať. No tak, ale nemôžeš spať tu, veď podľa mňa budeš spať doma. Bip. Pepa chce dať Ivy. Pozri sa, George, tieto sú okná. Aha, pozri, čau Ivy, pozri sa na môj autobus. Ten prší. Rýchle už stierače. Nie, ona zaspí. Počkaj, tak potom Spears bells on. Ding. Seat bells on. All day long. Takže prečo všetci idú z autobusu preč? Prepáč. Takže ja by som nemal stláčať toto. To je pravda. Takže poďme dať čo robiť ding, aby sme nechali Ivy. Takže George číta dačo, aby bábätko Ivy nezaspalo. Aha, pozri sa auta a autobus, také istý fan. Aha, Ocko! Ahoj, Ocko! A poďme sa pip. Takže všetci idú. Už to zastalo? Poďme rýchlo. Ako náš autobus zastal? No, takto zazvonil zvonček. Takže išli von z autobusu. Myslím si, že aj Ivy ľúbila ten autobus.